Také výmoni. Takže viete, boli ste na poučení na tej dále? Ešte ne. Na tie zbierce. Pozri sa ten vír. A teraz je od toho vergo. A teraz je televízu, Pozri sa na ňu. Teraz nosom. Na soskáve. Ty nečela by tu. Ale vážne. Stalo by dva rokov, ale ja som rečil. Tretí v tom tribunálu. A čakal tu, ja som povedal, že nečakal. No, asi tak to je. Kde je koncový stop? Kľudne. Pobovaš sa. Čo? Slobo vážno, pozri sa. Daj, schopný zabezpečiť. Ja napíšem, čo som tam dával.
čo ste tam dávali do príspevkovej knihy, vaše príslušníci. Podpíšte si veriteľia a potom to nechám uverejniť až v rozkaze. No veď jasné.